Prajem všetkým pekný deň a ja pokračujem svoj 30-dňový challenge facelifting, ktorý som už začala na Instagrame a rozhodla som sa prejsť na YouTube. Si myslím, že to bude pohodlnejšie aj pre vás, aj pre mňa, hoci ktorom čase si budete môcť zapnúť a zacvičiť tedy, kedy vám to vyhovuje. Budem sem dávať aj komplexné videá na celú tvár, aby ste si to mohli precvičiť, alebo aj zvlášť na každú oblasť, aby sme ju vedeli zvlášť precvičiť a precítiť viac. Dnes by som chcela začať komplexnými cvikmi na celú tvár. Ďalšie nebudem pridávať na každú oblasť zvlášť, aby každý si mohol vybrať, čo je pre ňoho pohodlnejšie a čo je pre ňoho teraz momentálne potrebné. Urobíme si drdol z vlasov, aby nám nezavadzali, ja na to používam štipec. Najlepšie cviky sa vykonávajú pri použití krému na tvár alebo oleja, ako používam ja. Takýto olej nájdete v ľubovoľnej drogérii. A ja ho rovnomerne nanesiem na celú tvár. Vždy facelifting začíname uvoľňovaním. Kruživým pohybom uvoľníme naše trapézy a rozmasírujeme ich pomocou peste. Takým istým pohybom rozmasírujeme aj náš krk, obchádzajúc stredovú časť. Tieto uvoľňovacie a zohrievacie pohyby nám napomáhajú rozprúdiť našu lymfatickú sústavu. Uvoľníme a prejdeme na oblasť druhej brady. Začíname aktívnym pohybom pomocou peste, zároveň striedame amplitúdu pohybu. Žiadny cvik nerobíme cez bolesť, pociťujeme iba jemné teplo. Pokračujeme precvičovať oblasť druhej brady. Teraz pomocou palcov budeme sa pohybovať od stredu brady k ušiam a vyvíjame jemný tlak. Pomocou peste budeme tvarovať našu sánku pohybom od brady k ušiam. Nesnažte sa zatlačať čo najsilnejšie. Nemôžete pocítiť bolesť. Po cvičení je potrebné každú oblasť uvoľniť, aby sme sa zbavili nadbytočnej vody. Pomocou dvojháku pokračujeme tvarovať našu sánku. Ale teraz si to tvarovanie rozdelíme na 3 časti. Najprv jednu stranu, potom druhú stranu a potom ich spojíme dokopy. Prstom si trošku pridržiavam bradu, aby sa mi zbytočne nehýbala. Teraz to spojíme dokopy a precvičíme strany spolu. A uvoľníme našu oblasť, ktorú sme cvičili. Ďalší cvik nám pomôže precvičiť nosovo-ústne rihy a eliminovať nosovo-ústne vrásky. Kostičkami prstov sa pohybujeme hore a dole. Pomocou prostredníkov pokračujeme precvičovať nosovo-ústne rihy. Krúživým pohybom sa pohybujeme z hora dole. Pri vykonávaní tohto cviku musíte cítiť jemné teplo. Uvoľníme oblasť, ktorú sme cvičili a prechádzame na naše lícne kosti. Budeme tvarovať naše lícne kosti a trošku podvihneme vonkajší roh oka a naše líčka. Vytvoríme si z prsta háčik a začneme tvarovať najprv jednu stranu, potom druhú stranu a potom ich spojíme dokopy. Zase si prstom trošku pridržiavam nos, aby sa mi zbytočne nehýbal. Po tomto cviku sa vždy cítim sviežo, aj keď tá kvalita spánku nebola najlepšia.
precvičíme ešte strany spolu. Uvoľníme oblasť, ktorou sme cvičili, spájame sa nadbytočnej vody a pokračujeme ďalej. Pomocou prostredníkov budeme pokračovať tvarovať naše lícne kosti a budeme sa pohybovať od nosovej oblasti k spánkovej kosti. V spánkovej oblasti na chvíľku zastavíme a jemne zatlačíme. Prechádzame na naše čelo a obočie. Budeme sa ho snažiť trošku podvihnúť. Pomocou háčiku pohybom hore budeme dvíhať obočie a tvarovať naše čelo. Tiež si to rozdelíme na 3 časti. Najprv budeme tvarovať jednu stranu, potom druhú stranu a potom ich spojíme dokopy. Tento cvik nám napomáha eliminovať naše emocionálne vrásky na čele. A hneď prejdeme na naše obočie. Uvoľníme celú tvár, privrieme oko a budeme stláčacím pohybom prechádzať celé obočie a trošku ho naťahovať hore. Ak je potrebné, tak každý cvik viete urobiť aj viac opakovaní a robiť ho dlhšie. Všimnite si, ľavé obočie mám viac podvihnuté ako pravé. Po cvičení nechaj si chvíľu čas, oddychni si, zrelaxuj a zhlboka dýchaj. Tým, že sme naštartovali lymfatickú sústavu, nezabúdaj veľa piť, aby nám aktívne prúdila. Ja po faceliftingu sa vždy prebudím a cítim sa sviežo. Napíš aj ty, aké ty máš pocity po cvičení.